Ahoj, vítam ťa na dnešnej jogovej praxi, kde pomocou twistov a rotácií prebudíme vnútorné orgány, uvoľníme chrbticu a tak naštartujeme taký ten prirodzený detox tela. Takže pohodlne sa usaď do podložky, vytiahni sa zo sedacích kostí, nádychni sa zhlboka vydýchni. Môžeš mať pritom zatvorené oči. A trošku sa rozdýchaj. Zhlboka do bránice, do polky rebier. Pomaličky otvor oči a s nádychom spaž ruky, s výdychom ich pomaličky spúšťame späť k telu. A poď nádych, ruky hore, výdych, spúšťame ruky dole, nádych, spaž ruky. S výdychom ich spusti nadol a opakujeme ešte raz nádych, ruky hore a pod výdychom do rotácie doprava. Takže ľavou rukou sa chytíš za koleno a otlačaš sa od neho smerom dozadu. Cez každý nádych sa vyťahuj hore a cez výdych vyrotuj viac dozadu. A pod nádychom na stred vzpaž ruky, výdych, rotácia doľava. Tú ľavú ruku môžeš mať položenú v podložke alebo vystretú za sebou. Predýchame túto pozíciu ešte na jeden hlboký nádych a výdych. A poď pomaličky s nádychom na stred, vzpažíme ruky. S výdychom prejdi do úklonu, doprava. Môžeš prejsť na dlaň, na predlaktie. Pohľad nasmeruj do svojej ľavej dlane. No a nezabúdaj, že stále dýchame zhlboka. Pod nádychom na stred, výdych, úklon doľava. Nádych, prejdi na stred, vzpaž ruky. S výdychom prechádzame do hlbokého predklonu pred seba. Takže pri každom nádychu sa ti otvorí celý široký chrbát, otvoria sa ti krásne lopatky, no a pri výdychu sa vracajú späť na svoje miesto. Pod nádychom preručkovať doprava ponad tvoje pravé koleno, ľavú ruku natiahni ďalej ako pravú. A poď pomaličky na stred. No a preručkujeme smerom doľava, ponad ľavé koleno. Tentoraz bude pravá ruka natiahnutá ďalej ako ľavá. Pod nádychom preručkovať späť na stred, vydýchni do hlbokého predklonu. A s ďalším nádychom prejdeme späť do sedu. Pokrúž teraz párkrát ramenami smerom dozadu. Vystrieme nohy pred seba a s nádychom pritiahni práve koleno k hrudníku, výdych, predklon. Nádych. Pritiahneme druhú nohu k hrudníku, výdych, predklon. A poďme striedať nohy, nádych, výdych pod do predklonu. Nádych, priťahuj nohu k hrudníku, výdych, predklon. Poď v takom pomaličkom tempe, ktorý môžeš potom zrýchlovať. Takisto zrýchlovať aj svoj dých. Pritiahneme teraz ľavú nohu k hrudníku, dvíhame pravú ruku a cez výdych prejdeme do rotácie doľava,
Čiže brucho máme prilepené o stehno a tu už prechádzame do rotácií, do twistov, ktoré vlastne omladzujú a pomasírujú tie naše vnútorné orgány. Pod nádychom pozrieť nástred, s výdychom vystrieť nohu. Nádych pritiahni pravú nohu a dvíhame ľavú ruku a pomaličky cez výdych prechádzame do rotácie doprava. A opäť cez nádych sa skús trošku vytiahnuť ako keby nahor a cez výdych vyrotovať viac, aby to premasírovanie bolo kvalitné. Pod nádychom pozrieť pred seba a s výdychom vystrieť nohy. Spojíme teraz chodidlá do pozície motýlika. S nádychom sa vytiahni smerom nahor, vytiahni sa zo sedacích kostí a potom prejdeme pomaličky cez výdych do mierneho predklonu, tak, aby chrbát bol krásne vystretý, aby nebol gulatý. Brucho máme zatiahnuté vo vnútri, čiže stred tela je pevný. A poď pomaly s nádychom späť na stred a vystierame nohy pred seba. Dvíhame ruky smerom nahor. Chvíľku vydrž v tomto sede. Dýchaj do bránice, do polky rebier. S výdychom vložíme dlane smerom doprava do podložky a pod do mierneho predklonu. Nezabúdaj, že zadok ostáva v podložke. A pod nádychom na stred vzpážime ruky. S výdychom prejdeme do úklonu doľava, čiže opäť obidve dlane vlož do podložky. A cez nádych sa otlačíme späť na stred, vzpažíme ruky, s výdychom ich spustíme k telu. S nádychom teraz pritiahneme pravú nohu a prehodíme ju cez ľavú a opäť prejdeme do rotácie doprava. Opäť máme brucho spojené s našim stehnom, čiže opäť sme v rotácii. Nádych, pozri pred seba a vymeníme nohy. Takže s nádychom pritiahni a prehoď ľavú nohu cez pravé stehno. Dvíhame pravú ruku a cez výdych prejdeme do rotácie doľava. A predýchame ešte na jeden hlboký nádych a výdych. A poď pomaličky späť na stred, vystierame nohy pred seba. Nádych, vzpáž ruky, výdych, mierny predklon Paschimottanasana. Môžeš sa chytiť za palce na nohách alebo použiť popruh, šatku, uterák. Vidíš, ako chrbát máme krásne vystretý. Brúško zatiahnuté. A poď trošku do hlbšieho predklonu cez výdych. A ak sa ti dá, poď do úplného predklonu. Takže čelo prilepíš o svoje kolená. A pomaličky s nádychom sa vrátime späť do sedu, vzpažíme ruky, s výdychom ruky spúšťame k telu.
A prejdeme pomaly na všetky 4. Takže dlane sú pod ramenami, kolená na šírku bokov. Prejdeme si kráľovský jamačací chrbát. Takže cez nádych prehneme chrbát, pozrieme mierne nahor a cez výdych chrbát zagulatíme, pozrieme na pupok. A poď v rytme svojho dýchu prehýbať chrbát, zaťahovať brúško dovnútra, tak aby tam prebiehal ten detox. Ostaneme teraz pomaly na strede a s nádychom prehneme chrbát, vyhneme ľavú nohu, cez výdych pritiahneme koleno k tvári, pozícia tigra. Nádych, pozri hore, dvihni nohu, výdych, gulatý chrbát, koleno priťahujeme k tvári a opäť poď v rytme svojho dýchu. No a vystriedame nohy, nádych, dvíhame druhú nohu, prehneme chrbát, výdych, gulatý chrbát, koleno ku tvári, nádych, dvíhame nohu dohora, výdych, priťahujeme koleno k tvári. Poď v rytme opäť svojho pomalého, plynulého dýchu. No a uvoľníme za chvíľku koleno do podložky. Zapri špičky do podložky, presadneme na päty, ruky máme natiahnuté v podložke, klesni hlbšie svojim hrudníkom nadol, opäť brúcho máme prilepené o stehná. Pohľad nasmeruj do podložky, predýchame pozíciu zhlboka. No a vrátime sa späť na všetky 4 a prejdi pomaly do psa, tvárou dole. V tejto pozícii opäť máme zatiahnuté brucho. Pozeráme na pupok. Môžeš trošku poprešlapovať, ponaťahovať zadnú stranu nôh. Pokrč teraz kolená a opäť pritiahni brucho k stehnám. A prejdi späť do psa tvárou dole a vykroč pravým kolenom k tvári. Chrbát máme gulatý, vyťahujeme sa z ramien. Uvoľni pravú nohu do podložky. Nádych, pritiahneme ľavé koleno k tvári. Opäť chrbát je gulatý, neprepadávame v ramenách. Výdych, uvoľni aj ľavú nohu do podložky. S nádychom teraz vykročíme pravou nohou medzi dlane. Nízky výpad. S nádychom poď vzpážiť ruky, s výdychom spojiť dlane a prejsť do twistu doprava. Túto rotáciu predýchame zase na pár dýchov, takže sústreď sa vedome na svoj dých. A poď nádych, vzpažiť ruky, výdych, vložíme dlane do podložky a dvíhame pravú ruku smerom nahor. Pod ľavú dlaň si môžeš dať blok knihu, tak aby ti bola tá pozícia pohodlná. Vymieňame ruky, pravá dlaň je pri pravom chodidle, no a ľavú ruku dáme poza chrbát. A takisto aj svoj pohľad nasmeruj dozadu. Otvor hrudník, otvor ramena. Nádych a pod výdychom vložiť obidve dlane do podložky a otlačiť sa do psa tvárou dole. Nádych, vykročíme ľavou nohou medzi dlane, nízky výpad. Poď vzpážiť ruky,
S výdychom spojiť dlane a prejsť do twistu doľava. Golom je dostať dlane medzi prsia. Ak sa ti to nepodarí, ešte v týchto prvých twistoch vôbec nevadí. Pod nádychom na stred, výdych, vložíme pravú dlaň do podložky a ľavú ruku dvíhame smerom nahor. To ľavé koleno drž priamo, tak aby sa ti nevychylovalo ani doľava, ani doprava. Vymieňame ruky, takže ľavú ruku vlož do podložky a pravú dvíhame nahor a pomaličky ju dáme poza chrbát. Chyť sa stehna, pokiaľ dočiahneš, ak nie, nechaj ju len jemne za chrbátom. No a pomaly s nádychom vložíme obidve ruky do podložky a otlačíme sa do psa tvárou dole a do Mukha Svanasana. Prejdeme do takej balasány, ale tak, že budeš mať špičky zapreté v podložke. No a tu tiež môžeš vložiť čelo do podložky. No a prejdeme do sedu na pätách, do Vajrasány. Ľavú ruku polož prvú na brucho, prikry ju pravou a cez výdych prejdi do hlbokého predklonu. Čelo vložíme do podložky. Skús dýchať teraz do brucha, trošku opäť ho premasírovať cez brušné dýchanie. A poď pomaličky s nádychom späť do sedu. Poď sa otlačiť z tohto sedu do psa tvárou dole a vykročiť pravou nohou medzi dlane, vysoký výpad. Takže ľavá noha je vystretá na špičkách, takže ostávame v tomto vysokom výpade a prejdeme do vzpaženia, takže vzpažíme ruky a opäť cez výdych spoj dlane a prejdeme do twistu smerom doprava. Tú zadnú nohu maj krásne vystretú, dvíhaj zadok smerom nahor, tak aby ti tá panva neprepadávala nadol. Pod nádychom vzpažiť ruky, prejsť na stred a cez výdych prejsť do psa tvárou dole. No a spravíme to isté na druhú stranu, takže nádych, vykročíme ľavou nohou medzi dlane, pravá noha je vystretá na špičke, vysoký výpad. Opäť brucho máme prilepené o ľavé stehno a pod nádychom sa dvihnúť a vzpažiť ruky. S výdychom spojiť dlane a prejsť do rotácie doľava. Takže opäť držíme zadok, nohu smerom nahor, tak aby nám neprepadávali boky. Poď s nádychom na stred, vzpaž ruky a s výdychom vlož obe dlane do podložky a prejdi do psa tvárou dole. Nádych, vykročíme na začiatok podložky, pozri pred seba rovný chrbát, no a s výdychom prejdi do hlbokého predklonu a pomaličky cez ďalší nádych prejdeme do stoja. Stoj s nožmo a s nádychom vzpažíme ruky smerom nahor, vyťahujeme ich hore, ramená tlačíme dole od uší. Pozícia hory vrchu, Tadasana, výdych, spusti ruky k telu. Pravú ruku si položíme na ľavé rameno a odtlačíme to rameno smerom dozadu
No a ľavá ruka bude vystretá za chrbtom, takže otočení sme iba v trupe. Nádych, prejdi na stred. Ľavú ruku teraz polož na pravé rameno a otlač to pravé rameno smerom dozadu. Pravá ruka je vystretá za chrbtom. Dýchaj zhlboka, brucho je stále zatiahnuté. No a pod s nádychom prejsť na stred, prejsť dopredu a pod s nádychom do kolien, do pozície stoličky. Takže je to ako taký drep. Môžeš spojiť dlane, prepliesť prsty okrem ukazovákov a opäť cez výdych prejdeme do rotácie doprava. Pod nádychom na stred, opäť do stoličky a cez ďalší výdych prejsť do rotácie doľava. Je to trošku náročnejšia pozícia, zamestnávame aj nohy, nádych a pod výdychom prejsť do stoja. Dvihneme teraz ľavú nohu, pravú ruku dáme z vonkajšej strany stehna, no a prejdeme opäť do rotácie doľava. Je to mierne balančná pozícia, trošku pozícia na sústredenie. Nádych a s výdychom vlož ľavú nohu do podložky, nádych, pokrčíme pravú nohu do 90 stupňového uhla, ľavá ruka pôjde z vonkajšej strany tejto nohy a otáčame sa doprava. Zasústreď sa na nejaký bod vzadu, za sebou, no a sústreď sa na dých a na tento balans. No a môžeš uvoľniť opäť nohu do podložky. No a prejdi pomaličky do ľahu na chrbát, pritiahni kolená k hrudníku. Môžeš sa aj pohojdať zo strany na stranu, pomasírovať spodnú stranu chrbáta a s ďalším nádychom dvíhame tvár ku kolenám. Pavanmuktanasana. Opäť masírujeme vnútorné orgány a eliminujeme všetky prebytočné plyny z našeho tráviaceho traktu. Cez výdych teraz pomaličky presuň kolená doprava, ľavú ruku upažíme, obidve ramená sú v podložke, takže opäť twistujeme. Nádych, presuň kolená na stred, výdych, presúvame kolená doľava, pravá ruka upažená a hlava je otočená doprava. Kolená vysuň na úroveň pupku. A pod nádychom presunúť kolená na stred a vystrieť nohy do podložky. S nádychom teraz pritiahni ľavé koleno k hrudníku a cez výdych ho presúvame doprava. Takže ľavé chodidlo môžeš mať za pravým kolenom a opäť tá ľavá ruka je upažená, pohľad smeruje doľava. Pod nádychom na stred vystri ľavú nohu do podložky. Nádych, priťahujeme pravú nohu k hrudníku. Výdych, presuň koleno smerom doľava. No a pravú ruku upažíme dlaňou nadol a hlavu otáčame taktiež doprava.
No a pomaličky sa presunieme opäť na stred, pritiahneme kolená k hrudníku a cez nádych dvíhame tvár ku kolenám opäť do Pavanmuktaнаsány. Stále ešte dýchame zhlboka do bránice, nezabúdame na to. No a s výdychom uvoľni hlavu aj nohy do podložky. Kolena nechaj pokrčené, päty pritiahni čo najbližšie k zadku a prejdeme si pár dýchov do brucha. Môžeš si chytiť aj dlane, môžeš si chytiť brucho dlaňami, tak aby si precítila to otvorenie brucha a zase stiahnutie dovnútra. Tak a už sa môžeš pomaličky uvoľniť do podložky, do poslednej asány, do šavasány. Už aj dých nechaj plynúť prirodzeným spôsobom. Uvoľni každú časť tela, uvoľni tvár a uvoľni aj brucho, vnútorné orgány. No a v tejto šavasane môžeš zostať, koľko sa ti chce a koľko sa ti žiada. Ak nie, môžeš sa už pomaličky prebudiť, rozhýbať ruky, ponaťahovať sa, pritiahnuť kolena k hrudníku, pohojdať sa zo strany na stranu. A pomaličky môžeš prejsť do pohodlného sedu, do lotosového sedu. Tak, zhlboka sa nadýchni, vydýchni, poďakuj si za dnešnú jogovú prax. No a ja ti tiež ďakujem, že si so mnou twistovala. No a nech ti táto očista prinesie ľahkosť, energiu a pocit obnovy. No a ak sa ti prax páčila, nezabudni dať like a odber. Ahoj!